Takže ahojte, vitajte pri tomto videu. Je to len krátke video na ukážku nového produktu, ktorý sme dnes naskladnili. Jedná sa o ochrannú fóliu priesvitnú, ale s chameleónovým efektom. Moje meno je Patrik Popelič a som prevádzkovateľom e-shopu Tajší fólie a rád by som vám teda ukázal tento produkt. Takže jedná sa o takúto priesvitnú fóliu, ktorá je v šírke 30 cm a vyzerá rovnako ako priesvitná fólia, avšak má aj takýto chameleónový efekt. Takže neviem, či to bude dobre vidno na kamere, ale vyskúšame to. Takže takto nejak to môže vyzerať, keď si to nalepíte. Samozrejme, vy keď máte zapnuté svetlá, tak túto fóliu nie je vidno. Túto fóliu bude vidno, keď budete mať vypnuté svetlá. Prípadne ak budete mať zapnuté denné stretávacie alebo iné. Takže okrem toho, že táto fólia má chameleónový efekt, má samozrejme aj ochrannú funkciu a to znamená chráni vaše svetlá pred kamienkami a inými mechanickými vplyvmi, ktoré môžu poškrábať tieto svetlá. Táto fólia je trojvrstvová, to znamená, že jedna vrstva na vrchu je čisto ochranná, tu to normálne strhnete po nalepení alebo tesne pred nahrievaním. Ja ju dávam dole pred nahrievaním, pretože toto je tenúčka fólia, je čisto len na ochranu proti poškrábaniu a vlastne dáva sa dole, ale tým, že je tenúčka, tak keď ju nahriete, tak sa môže zmrštiť. Preto je lepšie ju dať dole pred tým nahrievaním, ako budete lepiť. Ale niektorí ľudia nalepia fóliu a až potom ju dajú dole. A tým pádom úplne zamedzia poškrábanie tejto fólie počas lepenia nie so škrábkou, ale so stierkou. Takže, ako som spomínal, má dve funkcie, vzhľad a ochrana. Zároveň je taká hrubšia, tým pádom fakt ochránia aj tie svetla. A ešte jedna taká výhoda, ak si dáte preleštiť svetla a nalepíte si túto fóliu, tak vám ten efekt preleštených svetel ostane podstatne dlhšie. Ja na svojom aute mám tiež nalepenú ochrannú fóliu presvitnú a minimálne už vyše roka mám od preleštenia svetiel a doteraz vyzerajú rovnako čisté, čiže sa to nevrátilo po nejakej dobe, ako sa bežne stáva, ale ostali doteraz pekne čisté, pretože mám tam nalepenú ochrannú fóliu, takže môžete to zvážiť aj na takýto účel. Ešte raz si dáme ukážku, pretože pod iným uhlom svetla to môže vyzerať aj ináč. Takže takto, aby ste videli. To je všetko k tomuto produktu. Môžete si ho objednať už od dnes v našom e-shope. Link nájdete dole pod videom. A ak sa vám takéto recenzie páčia alebo chcete vidieť ďalšie naše videá, keď budeme mať nejaké nové produkty, dajte odoberať náš kanál a prípadne dajte like, ak sa vám páči táto fólia a môžete ho zdieľať aj ďalej svojim známym. Takže ja vám ďakujem a vidíme sa pri ďalších videách. Ahojte.